Čaute, vítam vás pri pokračovaní zo sérii Zetor 6911 renovácia. Dneska som tu spoločne aj s Jožkom. Vítajte. A ideme dávať dole kapotu a postupne už aj kabínu, čiže užite si timelapse a ideme na to. No, kabinu už máme dole. Tak toto vyzerá zatiaľ. Držala vlastne na týchto zadných silen blokoch, na podlahe, na týchto predných. Kebyže to niekto dáva dole, tak treba toto vyklepať von. My sme to nevedeli, mysleli sme si, že tam je aj závid, ale nebol. Čiže takto to dopadlo. Teraz začneme motor robiť, bude to chvíľku trvať, takže toto je taká príprava, ale ešte bude brúsenie, blatníkov a tak. Tu je kabína, tá bude až niekedy v decembri sa robiť, čiže tak no. Ďakujem za dopozeranie tohto videa, budem rád, keď zanecháte like, odber, koment a uvidíme sa pri brúsení blatníkov, kapoty a tak ďalej, takže ahojte.